Stále Lloydl. Reismüller, aj ten hrával v Prešove. Protiútok domácich, prečíslenie 2 proti 1. Gól! Bolo to v oslabení, nebolo to v oslabení. Pozrel som na svetelnú tabuľu. Svietil čas vylúčenia domáceho Cabana. 0-0, 0-0, ja neviem. Možno už bol Caban jednou nohou na ľade. Už teda v dňoch 9. a 14. novembra sa do Ice Areny oplatí prísť pozrieť na bývalého osobného trénera kanadskej hokejovej hviezdy Sydneyho Crosbyho. Strela Nováka, tečovaná, povedal by som. Ešte raz moment, ktorý znamená vyrovnanie na 1-1. Pavlovský, Sabol. Pavlovský. Gól! Tak, tento raz využitá presilovka domáceho celku. Ešte minúta, alebo tak si to povedzme. 17 sekúnd. 18 sekúnd. A povestný presilokový zámok. Zatiaľ ale nestrieľajú. Janík. Teraz strela priklepom a gól. Mám taký dojem, že Janík využil presilovú hru. Caban. Otoček pred bránkou. Caban. Sabol, vystreľ. Gól! 3-2. Ľubo Caban. Využitá presilovka domáceho celku. Ľubo Caban, prezývaný Čaba. 6 minút za 20 sekúnd pred koncom tretej tretiny posiela domáci celok znova do vedenia. Marcel Pavlovský na buli a hostujúci Videlka, ktorý bol žiaľ úspešnejší. Tri, dva, koniec, koniec, bude to gól. Škoda už po záverečnom klaksone, ale nikoho nemrzí, že nepadol štvrtý gól.